Tak, normálne sa postav. Tak. Ideme tak. Tam sa pozeraj doprava. Tak. Ty točíš na video? Ty čo môžeš ruku? Tak, alebo že... Začúvaný okna. Mamka. Jak? Zlatý je. Si teraz užije. Nechám byť tam. Nemáš byť nemuzlý, to zase nie, ale nie na ručky a tak, lebo potom to bude mať fakt ťažké. Čiavo. Jaké hovno malé. No, Ogi, naspäť. Ogi. Ogi, naspäť. Nie, dobre, pomôže. Ho môže to. Hoď mu nejakú túto Zlatko, vieš, jak sa hádže psíkovi. Loptičku sme mu už hádzali. Chceli sme, nechce. A tak musíš stále mu to ukázať. Ale skús paličku, ale ináč bude behať za paličkou. Tak sám od seba asi nie, lebo on zatiaľ to nepozná, ale... Normálne, vidíš, tu ho berú. No, moja krásna, ani nemokneš.